Túto reláciu vám prinášajú Slovakia Ring, Vepol, Ducati Slovensko, Slovenská motocyklová federácia, Birel, MM Racing a Road Racing SK. Preteky cestných motocyklov sa konajú na rôznych miestach. Letiskách, na civilných cestách, ale kam najviac patria sú práve okruhy. Na Slovensku máme jediný pretekársky okruh a tým je Slovakia Ring. A práve tu sa stretlo viac ako 250 pretekárov z viacerých európskych krajín, aby si medzi sebou zmerali sily v rámci podujatia Cena Slovenska Moto 2023. V priebehu troch dní sa na trati jediného slovenského pretekárskeho okruhu striedali jazdci v kategóriách od 125 cm kubických až po superbajky. Veteráni sa predstavili aj jazdci v kategóriách oldtimer a klasik. V rámci podujatia mali diváci možnosť sledovať nesmierne tesné a nádherné súboje, pričom najrýchlejším Slovákom sa v kráľovskej kategórii Superbike stal Tomáš Tóth, jazdiaci na Kawasaki. Okrem tohto úspechu sa Tomáš predstavil aj v Kubatúre 600, kde rovnako vo veľmi kvalitnej konkurencii obsadil tretie miesto. Nebolo to zle, ale to veľmi ťažké to je presadať z tej 600 hneď na tú 1000 a nevedel som sa fakt tomu nejako zladiť, prispôsobiť sa tomu výkonu a tým iným gumám. Podujatie Cena Slovenska Moto pred viac ako 10 rokmi oživil v spolupráci so Slovakia Ringom jeden z najúspešnejších motocyklových jazdcov Peter Baláš. Aktuálne sa o organizáciu v spolupráci so Slovakia Ringom stará jeho syn Miloš, predseda športovej komisie cestných pretekov motocyklov Slovenskej motocyklovej federácie. Keď som videl, že teda Miloš sa tomu začína venovať viac a viac, tak ja som prestal aj robiť na federácii. Som robil prezidenta motocyklovej federácie, potom som robil som to, čo robí Miloš, viceprezident pre cestné preteky. Vidím, že to robí dobre, tak som ako rád, že to funguje pod Slovenskou motocyklovou federáciou a ten Miloš, to vedenie celé okolo neho, že sú 100% chlapci a že tomu rozumia, že čím ďalej tým to robia lepšie. Nádejný slovenský jazdec Maxo Repák jazdil v minulosti podujatia zaradené do európskeho šampionátu. Potom prišlo zranenie, dlhšia pauza, aktuálne aj štart jeho prvých pretekov zaradených do svetového šampionátu. No momentálne sa veľmi teším. Sú to preteky majstrovstiev sveta v Českom Moste. Tu trať mám rád. Som veľmi rád, že môžem práve tam debutovať, keďže veľa fanúšikov tam bude aj zo Slovenska. A dúfam pre dobrý výsledok, ale musím brať na ohľad to, že som mal rok pauzu a že to je môj prvý pretek po roku, tak uvidím, ako to dopadne. Veríme, že Maxo úspešne debutuje vo svetovom šampionáte, my sa však rýchle vráťme na Slovakia Ring. Tu medzi veteránmi v kategórii Classic bol počas oboch pretekárskych dní najrýchlejší Richard Čajkovič na motocykli Ducati. Tento víkend to vyšlo proste, bolo to bez pádu našťastie, lebo posledné dobe sa mi moc nedarí v tomto dostať, túto válam, tak som rád, že to takto dopadlo. Výborných motocyklových jazdcov má Slovensko hneď niekoľko, treba však pozerať aj na budúcnosť a práve tou sú juniori. Spomedzi nich sa v rámci Ceny Slovenska v triede Supersport 300 predstavili hneď traja, ktorí aktuálne ešte v tohtoročnej sezóne bojujú o body v pretekoch Mini GP. A treba povedať, že sa ukázali v tom najlepšom svetle. Najrýchlejší spomedzi nich bol Bruno Kiš. Vzhľadom k tomu, že vlastne štvrtok ráno sme išli po motorku a ani som nevedel, či budem môcť štartovať, som veľmi rád, že som si zvykol na tú motorku, lebo predsa len má za sebou nejaký servis a je to niečo iná motorka. A som strašne rád, že som zajazdil časy, aké som zajazdil a celkovo som spokojný so seba. Vladislav Veverka bol síce spokojný sám so sebou, nie však so svojou motorkou. Z môjho výkonu áno, ale bohužiaľ sme mali technické problémy s motorkou priamo s quickshifterom. Nefungoval nám podľa predstav, no myslím si, že na budúce to bude lepšie. A zdá najspokojnejší z tejto mladej slovenskej trojice odchádzal zo Slovakia Ringu Lukáš Vek. Jasné, úplne. A ešte aj k tomu tretie miesto. No, výborné. Ako si spokojný s celým víkendom? Fú, extrémne. Urobili sme veľký pokrok aj v čase. Takže som extrémne rada. Ďakujem Macovi aj mojej rodine. Keď sme už pri junioroch na cene Slovenska Moto 2023 na Slovakia Ringu sa ukázal aj 15-násobný poľský majster Pavel Škopek, ktorý sa aktuálne venuje deťom a ich príprave na preteky. Moja kariéra dobiehla konca, ako, no to vždy tak je. No, nejsem z toho rád, to bolo po veľkým pádu v loni,
a teď som si skoncentroval víc na detiach, aby im pomôcť v tým, aby pokračovali v závodech a v pretekách. Ducati Cup Slovakia, ako už vieme, podporuje Ducati Slovakia, pričom na tunajších pretekoch sa medzi jazdcami predstavil aj Milan Maďar, importér spomínanej značky na Slovensko. Niekedy tá organizácia je náročná a užiť si to ako jazdec je ďaleko lepšie, pretože môžeme vychutnávať, čo pre nás pripravili organizátori. A v tomto prípade musím pochváliť organizátorov veľmi dobre, počasie vyšlo, takže čaká nás posledný závod a je to tam. V triede 125 SP sme sledovali aj čerstvého 60-tníka Petra Raucha na jeho aprílii. Bolo to super. Nejaké problémy boli s motorkou, ale nastavili sme to a žiaľ, no, tí prví dvaja trošku cukli po štarte a už som nechytil ich závetrie, tak už sa viac nedalo. No. Ale dobre. V kategórii Classic 600 nás potešil tretím miestom Tomáš Tóth, jazdiaci na Yamahe. To je neskutočne dobrý pocit proste byť na domácej trati. Ono je to neskutočne ťažké po 7 týždňoch od môjho zranenia sa takýmto spôsobom radiť. Toto bol môj cieľ, bol to taký sen, ktorý som si aj splnil, takže mám z toho neskutočnú radosť. V kráľovskej kategórii Superbike predviedli počas víkendu nádherný výkon dvaja Poliaci, mimochodom bratia, pričom po oba dva dni bol najrýchlejším jazdcom iba 16-ročný Milan Pavelec, ktorý po oba dva dni absolútne vyhral. V sobotu bol navyše iba o niekoľko desatín za oficiálnym rekordom okruhu. Wyścig przeszedł mi bardzo dobrze. Startuję od razu na pierwszą pozycję. Jestem z tego bardzo zadowolony. Myślę, że następna runda za 2 tygodnie w Alpe Adri na Grobniku będzie też wyśmienita. Będziemy już tam testować nowy motocykl. Wszystko poszło dobrze, więc trzymam kciuki na następną rundę, żeby wszystko poszło dobrze. Jeho brat, necelých 18 rokov, starý Oleg Pavelec, dojazdil v sobotu na 3. mieste, v nedeľu mu však už patrila 2. priečka. Mi się bardzo dobrze, jestem szczęśliwy, udało się wyścig dojechać. Bardzo gorąco i czekamy na następne zawody. Pekný výkon v tejto rozjazde predviedol aj český jazdec Tomáš Borovka. Jsem spokojený, bolo veľký teplo, takže to klouzalo, jel se pomalejš než včera, ale užil jsem si to. No a najrýchlejším Slovákom medzi jazdcami kategórie Superbike bol v sobotu aj v nedeľu Tomáš Tóth. V rámci možností som aj spokojný, ale aj taký trošičku, ja som do seba kritický, takže nebolo to zle, ale to veľmi ťažké to je presadať z tej 600 hneď na tú 1000 a nevedel som sa fakt tomu nejako zladiť, prispôsobiť sa tomu výkonu a tým iným gumám a podobne, ale nebolo to zlé, bol to dobrý výkon. Na Slovakieringu hlavný problém robí vietor, čo proste sa dosť krúti, zrazu má závetrie, potom máš proste brzdný bod úplne inde, potom máš bočný vietor, vynáša ťa to, takže bojuje s tým a hlavne tá váha toho litra pomerom z toho 600 je úplne kde inde, takže úplne ináč sa to preklápa, naklápa, musí sa tam úplne ináč položiť, na tú motorku uložiť a to, kým som pochopil, mi to trvalo dosť dlho. Seriál majstrovstiev Slovenska cestných pretekov motocyklov 2023 má za sebou polovicu sezóny, preto sme zisťovali, ako je s jej priebehom spokojný viceprezident Slovenskej motocyklovej federácie pre cestné preteky motocyklov Miloš Baláš. Už máme teda polovičku sezóny za sebou a dúfam, že to vydrží v takomto štýle, akom ideme. Teraz na Slovakieringu tu máme okolo 250 jazdcov, takže som rád, že tí jazdci prišli. Sice nás to stojí troška energie, hlavne mná, ktorý musí ma aj chodiť aj do Polska a s jazdcama a tak ďalej a oni na Marko chodia k nám. Máme tu nejakých 6 štátov alebo 7 štátov, aj Lotyšov, aj Polákov, Čechov, Slovákov. No a som rád, že to vyšlo celkom dobre. Nasledujúce podujatie sa bude konať na letisku v Trenčíne, pričom organizačnej taktovky sa opäť ujme Miloš Baláš. Po Slovakiaringu budeme mať Trenčín, kde teda by som chcel aj pozvať aj ľudí, aj všetkých, aj pretekárov hlavne a tá účasť by mala byť tiež na väčšej úrovni. No a teda ako chceme tam prichystať aj pre divákov nejaké také atrakcie, takže dúfam, že prídu a že nás dojdu pozbudiť. Veríme, že podujatie v Trenčíne, ktoré sa bude konať počas posledného augustového víkendu, sa vydarí a dopadne rovnako dobre ako toto práve skončené na Slovakiaringu. Jedno je isté, my vás o tom samozrejme budeme opäť informovať. Zatiaľ dovidenia.
Túto reláciu vám priniesli Slovakia Ring, Vepol, Ducati Slovensko, Slovenská motocyklová federácia, Birel, MM Racing a Road Racing SK.